Tak som tu, ďalší deň, ďalší push. No, mám tu rovno nejaké tieto kredity. A tu mám ešte niečo zadarmo tiež. No a tu. Oh. Tak ja zbieram väčšinou toto tak, lebo tu tento tu box, je tu trophy box, ale i tento je tu mega box, trophy box. Tak ja si kúpim toto a potom keď mi zvýši, no tak kúpim tamto. No, uvidíme, čo tam dropne z mega boxu. A 12. Možno, že tam aj niečo padne. No tak. Takže tam bude dačo. No dobre, 4 svieti. Na Mexku skin. Toto si rovno dám epic. Ja už tu viac nič nemám. Legendary Star dropa, tak toto som ani nevidel. To je... Počkej, to je čo? Aha, už nemám na tamto. Na to tento trophy box. Už nemám gemy. No. Tieto blingy. Škoda, kde sa chce kúpiť, ale nemôžem už. Už nemám blingy. Práve som chcel nejaký skin na Mexku, ale som rozmýšľal nad týmto. Tento to je fakt, že pekný, že sa mi páči. Na ňu skin. Alebo možno i toto ešte. Toto je tu už asi nie. Toto tu, jedno z toho. Ako není zlý ani toto. A toto, áno. Dobre. A môžeme ísť do hry. Ináč, ako sa dneska máte? Ja som furt doma. Budem fakt že strašne rád, keď tu necháte nejaký odber, lajky. Teraz budem mať 10 odberateľov asi. Nejak tak by sa mal mať. Ty vole. Nemusel vybrať jen tam ten power. Kde som mal 3. No, ja si nevedel, že to bude, že to je exit. I tak dobre. Nestiažujem sa. Tí, čo máte radi Star Wars, no tak napíšte dole do komentárov, že Star Wars. A teraz tu pozerám tie filmy.
Teraz mám noby v nabíjačke. Čakám i rovno i natáčam, že pokým sa mi nabíja. No. Koľko? 14 prestíž, to má najviac žikit. A na to, že asi celkom i problém bude, že toto Mexiko má vypíšovať na prestíž 2. Nemôžete ešte na prestíž 1. Ja ak si myslím, že ma tráfi. Čo? On je taký silný blok. Tak ako blokov som dlho nemal v hre. Just a warm-up, right? More energy drink in the winning #1 best. No, okej. A mne už ináč zostala tapa fakt, že dlho nepadla žiadna legendárka. Až dneska je to skopil tamto toho Fenga. Rozmýšľam, že po Mexke začnem pušovať Fenga. Ale ešte uvidím. Lebo u Mexiky mi treba ešte fakt, že strašne veľa puš. Čo môžem pušovať na ním. Bum, ja jem Mexiky. To! Ale ja som ja prvé. Jak prvé, alebo ne? Tak ja som. Čo? 1250. Tyvo, tak toto tu asi nikdy nebolo. Ja som lepšia Mexika. Try to keep up. Turbo time.
To som sa rovno mal obrátiť aj na neho. Baby. Koľko? 20%. A teraz máš dovodný sa hajtiť. Если toto nechal nebude na vy, natáčam. Если mohol nechať na vycezniť, prečo? Dneska možno tiež bude so mnou hrať sesternica. Ja hrám, no jak točím, ja z neho volať nemôžem. Takže preto. Kokos, nie! Yes! Ale... Yes, monomale. Sajčilo mi tam, že mi dali jednu samotku. Ale... Tento tu není už taky silný, dúfam. Čo? Dneska do videa 2 ako no zober, to sa mi hodí. Hodí. Ty vole. No tak. Keby tak bolo furt, že proste to tie veci, čo mi treba, takže mi padali, tak to by bolo pecka. Čo som chcel? Idem asi tu teraz poplniť nejaké questy. Dobre, tak ja si... Idem dobre, tak toto. Len chcem si poplniť questy. Počkajte si, že koľko tam dostane za to. Chcem prvé ešte ten megabox zatvoriť. Ja potom rovno začnem pušovať maps. Len preto tu ja chcem 5 hier iba. Takže... To je nič. A potom, alebo tu, aby som mohol pušnúť na prestige, to by bolo challenge. Ty vole, on je taký vyžierač, ten Edgar. Koľko dostanem? Ja sa vyplatím. Quest 500, ok, tak to sa mi vyplatí. Len 5 vinov. To je, že každá hra a rovno mám 5 vinov. Za každú jednu hru dám 1, takže ešte 4 hry a už môžeme ísť ďalej pušovať Mexko.
A ty vole, však jeho ultina. Jemu se nabije za každý jeden hit. Je to zase bere. Aj, tak dobré. Takže asi po třetím miestu musím byť. Najradšej by som ďalej ležala a hrala až na to, že mám mobil v nabíjačke a predĺžovačku tu nemám, takže... Ale počkať, vlastne nemám. Dobre. Pošlem do týchto podínov a idem do predĺžovačky. Mám. Aha, pozerajte. One hit a už to mám. Počkej, tu môžeme mať dva ultimy. Na ňom. Vlastne. Music. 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 Flame heroine reporting for duty. Dobre. To sa tak nedá hrať. Musím si predĺžovačku. No. Tak som tu. Hop. Zapojím to. Je to staršia predĺžovačka, ale dúfam, že nevybuchne. Dobre? Jop. Dobre. Rovno je to lepšie. OK. Rýchlo som. A my môžeme s tým pokračovať. Nás to dneska strašne fučí. OK, pokračujeme ďalej. Bude mi trošku dať pridalo, ale už dobré.
Dobra. Właśnie, no a potem zyskam pustki i seeds, także to będzie dobre. Będziemy mieć aspoň, będziemy mieć już, no już będziemy wiedzieć po prostu, że już mam megabox. Już to będziemy wiedzieć do istoty, na 100%. Cieszę, że je kaput, no. No dobra. Tak jest. Co chcę wyjąć teraz? Mam ci koście. No dobrze się przyjdziemy. No okej. A może ona mega wygląda Mexico. No time, gotta move. No time, gotta move. To i to nie jakła. O! Dobra. Kolejny a mega box. Jest jadka. Tam daje mało nie trzeba padnąć. O, nie wiem. Okej. Rikowski, no okej. Jest noc. Jest, jeden mam ciestra. O, dobra, są. Jest jeszcze troszkę dłuższe to potrwało. Jeszcze was może nie kupić, ale nie chcę sam się gdy. Ja mam opcję jaką mytiku. Dobrze chcę. Na przykład bazę, wiem, tylko mam. Albo tu Kenjiho. Albo trochę jest. Persa. No, właśnie na wszystko. Nie, poczekaj, Persa nie ma, nie? Nie, na Persa i Hobbysa nie ma. Ani na Keina właśnie. To bo na mnie tylko to rzeczy ma. I to tu. Janet, Otisa, Artiho. Nie wiem jak się woła, nie wiem. Oliho. Nie wiem, Nina. Nie wiem, Markus. No, Damian. Now you got too close. Nap time. No. Ale dobre. Idziemy dalej puszować. Turbo time. More energy drink. Nie! Dory. A więc mam. Let's go. Come on. Zip, zip. Who did that?
Nein. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. No, normalnie wykupię na kędzie, ale ja już nie wiem. Mam. No tak ładnie, kędzi. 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 Max energy. Max energy drinks. Yes. Sandia. Energy levels critical. OP. In the lead, winning number one, best the best. Woo! Nie chyba Właśnie oni raz są słabi. Odkušajú na druhý deň. Ale vydrtí a vědět polovicu lobíčka. To je přesně to, co jsem si myslel značka. A to je úplně ten nejhorší brawler, který mohla být na čele. No, na to je něco. Brawler. A fakt, když se vlastně sami dobíhá úplně. Tak je fajné. Ale teď stejně až tak jak Edgarovi. In the lead, winning number one, best of the best. Woo! For energy drink. Max energy! Turbo time! Turbo time! Turbo time. To se nie stało. Why? Why? Czemu to widział? Który to wideo będzie się fakt strasznie to.
Nice. No. Tak, teraz si vypnem zvuk. No, dobre. A ešte dám také, možno jednu hru. Nie, dobre, 3 hry dávam. Last 3 hry. A ešte, teraz dám jednu. Teraz vo showdownách a potom pôjdem na Brawl Hockey. Ale musím vo všetkých ísť aspoň kus do plusu, že aspoň o 1 plus musím. Yes, dobre, on to odpadil hneď. Že aspoň o 1 musím ísť do plusu, nemôžem ísť do minusu. Keď budem v minuse, no tak musím to nejak zachrániť, aby som išiel do plusu. Keď nepôjdem do plusu, čo on plus 1, tak musím ísť ďalšiu hru. Ty vole, si ma nechce trafiť. Ok, ja som išiel tak blízko k nej. Dobre, to nič, to som v pluse, dobre. Ok, idem Brawl Hockey. Niektorí, kto by si chceli zahrať, no tak nech napíšu do komentárov, že hra. Bum. Ty vole. Som sa tak zľakol. Neviem, čo tu teraz prasklo. Asi balón. Ale tak ja neviem, ja som vôbec nič nerobil. On sa od seba praskol. Ja nič. Fuj. Fuj. Akože fakt som sa tak zľakol. Aj! Aha, mne nešlo vystreliť. OK. Dávam play again a idem kúknúť, čo to strelilo. Čo to bolo? Akože fakt neviem. Neviem, balón to nebolo tak, lebo nie je tu nič na zemi. Neviem.
Tak neviem vôbec, čo to mohlo byť. No proste je to dačo, že z ničoho nič strelilo. A zrazu zistím, že to vonku petarda. Nie! Nie! Jaký fail som tam dal. Dám. Nie! To nejde. Nie. Ty vole, nemôžeš tam takto sať v tej bráne. Dobre, asi ja tam budem musieť stavať. Nie, to nemôžem klesnúť. Ty raz, keď som to už pošol na 500 trofí konečne, jo. OK, takže musím ísť ešte 2 hry furt, tak lebo som teraz klesol minulú hru. Bum. Crow dostal už. Díky za vyčistenie cesty. Yes. Go, tan, tan, tan. Aj. Tak nič. Aj keď vlastne to malo byť dačo z toho, no. Kebyže to strelím do strany. Nie. Hoď nám daj gól. Yes. Fúha. Vlastne ešte jednu hru. Len teraz idem do lobby, tak lebo som dostal tieto veci. Tokény, či jak to bolo, sa mi zdá. 5555. Takže rovno môžeme si aj kúpiť toto. Aha, tak nie. Aha, to by mne tam treba 5550. Dobre, už by som to ani nekupoval. Alebo počkaj, aký tam bol vlastne ten skin Dynamajka? Paríž. Neviem, asi ne. Dobre, ale vlastne nám treba ísť ešte jeden win, tak lebo som prvú hru som hral Brawl Hokej, no takže sme prehrali. Tak to musím rovno napraviť. Fakt dúfam, že už teraz sa mi to podarí.
OK, som v bráne. Nie! Dobre. Tu čekám na bráne. Nie, rovno na Cordeliusa. Nie. Nie! Do keľu. Tak super. Ty vole, to musí nebyť, to zasrata stena. Nie, nechcem ísť. Nie. Ja klesnem ešte ráno, to som skončil. Však, ty vole, ale ja nechápem ráno to tých dementov. Dementov. Fú, dobre. Radšej to zakončím s showdownami. Ja fakt nechápem to tých sprostých debilov, ktorí proste zdržiavajú len, že oni len čakajú, pokým bude 0-0, bo si myslia, že tedy je kafre 1 a keď to ťukne akurát vtedy a ide play game. Alebo, že ide, no a proste vôbec nič nerobí, toto úplne nič nenávidím. Akože fakt, že úplne. Však je taký problém ťuknúť, že exit. Toto fakt je, toto by som ich normálne roztrhal. To tak nenávidím, že ja sa proste tady ponáhľam. Hej, raz, dva, hry dávam za sebou a zrazu tam niekto dá exit. No, že nedá exit, že tam čaká do 0-0. Ty vole, síce viem, že je to 10 sekúnd, hej, ale to tiež je to nejaký čas. Dobrá, som v pluse, takže obud. No toto je už dneska všetko z dnešného videa, má 46 minút, dobre. Tak majte sa, príjemný výšok dňa vám prajem. Čaute.